Ahojte ľudia, ja vás zdravím u nového videjka. Dlho nebolo, viem. Ale máme tu jednu novinku, ktorú vám idem ukázať v podobe krpatých kúr nových. Malo by to mať 15 týždňov, ale to pochybujem. Trošku popola som doniesol. Aspoň vám ich ukážem. A tak. Takže tak. Oni oskúmajú, čo to je. Máme len tretí deň. No, druhý, tretí, no. Ináč nič nové, zajace sú pravdepodobne kotné. Pretože sa pripravuje túto pani na mladých potomkov. No, aj teba ukážem, no. Poď sa pohľadkať. No, bude slávny. Takže tak. Tu máme staré kúry. Ale tieto kúry, teda aspoň dačo. No, dačo. Asi nič. Teda. Ryti. Nevadí, je to špinavé. Takže nič. A tak. No. Ešte si môžeme ukázať môjho zajaca. Ktorý je tu. Tu sú staré kúry. Ukážeme si nového zajačíka. Tu je. Podrástol mi trošku. Dobre. A ty si ako na to? Ty sa tiež už chystáš, či sa nechystáš? Ty neviem, či si. A táto je o deň neskôr dávaná, takže... Či... Hovno. Neviem. Takže tak. To by bolo asi pre dneska všetko. Nezabudni na like, odber alebo dať komentár pekný. No, tak. Že čaute zatiaľ. No, ľudia, takže potrebujem elektrikoš na jednu vec, to vám ukážem. Pôjdeme ku kurám. Oni tu majú už nejaký, keď zajde slnko 4-5 hodín tmu, tak tu majú takúto lampu látkovú a z tej ide kábel sem, je vyvedený von. Tam je obmotaný a ja ho potrebujem napojiť. A elektrika nám ide z domu, samozrejme. Tak som urobil takto, že tu som dal káblik. A v tom je napojená tá zasúka. Lampa. Ale aby sa v nej nezakopávala, tak som dal takú drážku, som jej robil a dal ho do zeme. Takže sa stratí ten kábel z dohľadu.
taký, že môžem, nikto ho nebude vidno. Takže tak. A tu na kde je táto poblízkala ten kábel. Popre zajčenci a doma štále. Takže to bol len taký dodatok k tomu, že potrebujem tam lampu proste, aby sa mi neskovali. Budú kurníka, ich dávam ešte ručne. Sú tam mladé kury. Takže to by bol taký menší dodatok. A tu keď sa vykáša, aby sa nezachytával, tak som dal oné. A plán do budúcna je tunak im postaviť takto oné na pasenie. A tunak chcem proste dať, aby vychádzali len kury. Vychádzali a zachádzali proste. Budú behať. Takže tak. Tu mi vyschla tráva, neviem prečo. Ona narastie. Takže tak, to by bolo všetko. Plán do budúcna a to by bolo všetko. Snažil som sa opraviť starú pilu. No, nevyšlo. Bol tam presknutý piest. Takže tak. Zatiaľ čus. To bol taký menší bonus o tom, čo chcem.